Podávanie prihlášok na väčšinu vysokých škôl končí 28. februára. Súťaž v účesovej tvorbe vyhral michalovský študent. Tvrdá kritika košických basketbalistiek na výkon rozhodcovskej trojice. Aj v závere týždňa prinášame aktuálne informácie z východného Slovenska. Vitajte pri správach Televízie Región. Hľadanie odpovede na otázky, čo chcem a čo budem robiť po absolvovaní strednej školy, neobchádza ani študentov 9 spiskonovoveských škôl. Keďže termín na podávanie prihlášok na väčšinu fakult vysokých škôl končí 28. februára, je na čase sa rozhodnúť, čo ďalej. Práca alebo pokračovanie v štúdiu. Dilema, ktorú v týchto dňoch rieši väčšina študentov končiacich strednú školu. Určite štúdium. Jednoznačne štúdium. Prečo? Dáva mi to lepšie možnosti do života a lepší budúci život mi to prinesie, si myslím. Štúdium, pretože tomu, čomu sa chcem venovať, potrebujem vysokoškolské vzdelanie. 20 verejných, 13 súkromných a 3 štátne vysoké školy. Študenti si veru majú z čoho vyberať. Kľúčová je však v prvom rade voľba študijného odboru. Čomu by ste sa teda chceli venovať? Chcela by som byť zubárkou, ale budem skúšať aj na všeobecné lekárstvo. Chémia. Marketing, manažment, niečo s ekonomiou. Informatika. Ja osobne som taký technický typ, čiže zostanem v tej technike nejak niečo s tou informatikou, keďže to je súčasťou môjho štúdia. Absolvovaný druh strednej školy, typ osobnosti, záujmy, ale aj otázka ďalšieho uplatnenia sa na trhu práce a finančného ohodnotenia. Pri rozhodovaní, čo po absolvovaní strednej školy, berú študenti do úvahy mnohé premenné. Výsledok? Prednosť má štúdium pred prácou. Pretože bez vysokoškolského diplomu sa v dnešnej dobe nikde nedá uplatniť. Tak myslím si, že keď spravím vysokú školu, tak sa mi otvorí viac možností na lepšie pracovné ponuky. Získanie vysokoškolského diplomu vám však prácu nezaručí automaticky. Úspešné uplatnenie sa na pracovnom trhu totiž závisí aj od vyštudovaného odboru. Veľmi žiadané sú profesie z technického zamerania, to znamená strojári, elektrotechnici, hlavne so zameraním na programovanie. Absolventi technických vied majú vo východoslovenskom regióne najmenšie problémy s uplatnením sa na trhu práce. Záujem vzrastá aj o absolventov odboru zdravotníctva. Čo sa týka ekonomických odborov, minulý rok pribudlo na Slovensku 9847 nových ekonomov s diplomom, a to len z verejných vysokých škôl. Ako sa ekonomom darí nájsť prácu v našom okrese? Umiestnenie absolventov ekonomických univerzít je v celku priateľné. Horšie je to s odbormi právo a sociálna práca. Podobne sú na tom aj absolventi pedagogiky. Dôvod? O mnoho viac absolventov než pracovných príležitostí. Pracovný trh v okrese Spišská Nová Ves totiž vyžaduje hlavne prakticky remeselne zameraných ľudí. Sú žiadané profesie kuchár, čašník, obsluha CNC strojov, zvárač, viac menej ľudia, ktorí sú potrební do služieb. Pokračovať teda v štúdiu na vysokej škole, na čo sa zamerať? Prírodné, technické či sociálne smery? V prípade nerozhodnosti vám napomôžu prieskumy, príručky či publikácie o vysokých školách. Poradia vám aj v kariérnych centrách alebo v centrách pedagogicko-psychologického poradenstva. Koniec koncov, rozhodnúť by ste sa mali sami, čomu sa chcete v budúcnosti venovať. Pri výbere vysokej školy a študijného odboru je teda potrebné začať seba poznaním. Termín na podávanie prihlášok na prvý stupeň vysokoškolského štúdia je na väčšine fakult 28. február, respektíve 31. marec. Je teda najvyšší čas začať uvažovať, čo ďalej po strednej škole. Záujmové združenie žien My mami vzniklo v roku 2000 ako svojpomocná skupina žien na materskej dovolenke. Pôvodne sme mali taký veselý plán, že sa tam budú stretávať ženy vo svojom voľnom čase a zaoberať sa tým, na čo nemajú počas normálnej materskej dovolenky čas. Postupom času z tejto skupiny žien vzniklo jedno z prvých materských centier na Slovensku. Už v tom roku 2003 k nám začali chodiť ženy, ktoré hovorili o menej príjemnej stránke partnerstva, o násilí, ktoré zažívali vo vzťahu so svojim partnerom a ktoré teda veľmi negatívne ovplyvňovalo ich život a vôbec aj prežívanie materstva. Od tejto doby združenie začalo poskytovať poradenskú pomoc ženám. Taktiež sa začali zaoberať oblasťou strániaceho krízového poradenstva. V roku 2007 získali akreditáciu od Ministerstva sociálnych vecí a rodiny na špecializované poradenstvo práve v tejto oblasti a tým svoju činnosť profesionalizovali. Združenie taktiež prevádzkuje zariadenie núdzového bývania.
Znie to tak veľkolepo, ale to zariadenie je v podstate štandardný trojizbový byt, kde sa vojdu tri klientky s deťmi, celková kapacita 11 ľudí, takže si viete predstaviť, že tie podmienky nie sú ideálne. Práve z nedostatku kapacít vznikol nápad vytvoriť špecializované zariadenie pre ženy zažívajúce násilie v párových vzťahoch Bezpečný dom. Náš bezpečný ženský dom by mal vzniknúť v mestskej časti Prešova Šidlovec. Mesto Prešov nám to vyčlenilo ako jediný možný a potenciálny objekt, teda objekt bývalej škôlky práve v tejto mestskej štvrti. Z pohľadu združenia boli z ich strany podané dostatočné informácie, o aký typ zariadenia sa jedná. A napriek tomu sa realizácia projektu stretla s nesúhlasom miestneho obyvateľstva na základe dezinformácií, ktoré vznikli ohľadom druhu klientely a zamerania bezpečného domu. Sa obyvatelia mestskej časti obávajú zhoršenia kvality života na Šidlovci. Bola podaná petícia a taktiež sa objavila negatívna kampaň. Myslím si, že 10 žien s deťmi, ktoré zažili v svojom živote násilie zo strany manžela, partnera, prípadne otca, rozhodne neohrozí život Šidlovčanov. A objekt, ktorý by bol tak či tak, myslím si, že po tejto zime, keby sme neboli začali s rekonštrukciou, bol už dávno spadol. Stále to beriem tak, že ho zachránime aj pre Šidlovčanov. Okrem toho, my sme naozaj do nájmu dostali len objekt samotný a veľmi úzkú plochu okolo neho. Multifunkčné ihrisko, ktoré tam je, bude ďalej slúžiť obyvateľom, takisto ako je detské ihrisko, ktoré si mestská časť dala zriadiť vlastne pred poslednými voľbami. Takže nemyslím si, že by naša prítomnosť na Šidlovci týchto obyvateľov obmedzovala. Projekt je financovaný zo zdroja norského finančného mechanizmu. Na základe zmluvy s dodávateľom by mala byť rekonštrukcia ukončená v lete tohto roku. Harmonogram projektu hovorí o ukončení v apríli roku 2016. Do tejto doby združenie počíta už aj so skúšobnou prevádzkou. Minister spravodlivosti Tomáš Borec sa nedohodol s odborovým zväzom justície na zrušení štrajku, ktorý tak na slovenských súdoch bude v polovici februára. Zapoja sa do neho všetky okresné a krajské súdy. Do práce nenastúpi v priemere 98% zamestnancov súdov, čo môže vážne narušiť chod týchto inštitúcií. Justiční odborári okrem iného požadujú navýšenie rozpočtu minimálne o štvrtinu i zlepšenie sociálno-ekonomickej situácie zamestnancov justície. Podľa predsedničky odborového zväzu Marty Božkovej pôjde o výstražný štrajk, ktorého termín oznámia s trojdňovým predstihom. Napriek tomu, že ceny pohonných látok patria u nás k najvyšším, ich masívne zlacňovanie sa nechystá. Podľa slov šéfa Slovnaftu Oskara Viládiho ceny dosiahli dno, pod ktoré sa už ekonomicky nedá ísť. V posledných mesiacoch cena ropy kvôli nadprodukcii prudko klesala a tak benzín za pol roka zlacnil o 28 a nafta o 24 centov za liter. Podľa analytikov súčasné vyššie ceny pohonných látok ako v okolitých krajinách sú dôsledkom vysokej spotrebnej dane za benzín u nás. Tá totiž ovplyvňuje cenotvorbu z približne 50%. Aj keď sa o profesiu kaderník zaujímajú predovšetkým ženy a dievčatá, paradoxne v nej vynikajú muži. Dôkazom je študent Jan Zolota, ktorý na národnej súťaži v účesovej tvorbe získal prvé miesto. Existujú ľudia, ktorí od útleho veku vedia, kam smerujú a čo chcú v živote robiť. Takým príkladom je aj mladý študent Jan Zolota. Od malička ma to bavilo, že som to považoval za koníček. Až nakoniec som sa rozhodol študovať a už to beriem tak profesionálnejšie a chcel by som to dotiahnuť ďalej. Nedávno sa rozhodol prijať výzvu a zapojiť sa do celoslovenskej súťaže, kde si svoje majstrovstvo meral zhruba so stovkou starších kolegov. Súťaž zaujala Jana Zolotu aj svojou témou Nevesta budúcnosti. Vznikol nám taký nápad, že sme sa chceli uberať štýlom glamour, aby to bolo také pekné. Tak sme začali niečo tvoriť s vlasov, pomáhali mi v tom majsterky, chcem im veľmi pekne poďakovať. Modelkou v tejto súťaži bola iba 15-ročná o rok mladšia spolužiačka Daniela. Tu mohli diváci televízie Mistral vidieť v príspevku z castingu na Miss Michalovce i z finálovej súťaže, kde získala titul druhej vicemis. Účasť bol nádherný, fakt, ličenie tiež, takže také princezná. Pripravovali sme sa na to týždeň, bolo to úplne také rýchle. Trvalo to, samotný účasť trval asi 60 minút. Účasť bol vytvorený samostatne zo prirodzených dlhých vlasov, bez použitia žiadnych príčeskov. Bola tam použitá výplň, na ktoré som vlasy ukladal. Vlasy sme si potom s penovým tužidlom zafarbili na peknú ryšovú farbu.
a začal som to na to iba ukladať natočené vlny a proste to tak vzniklo. Prvý úspech je pre mladého kaderníka veľkou motiváciou a už dnes vie, ktorým smerom sa vo svojej profesii uberie. Chcel by som sa dostať aspoň minimálne do Bratislavy, ak nie do zahraničia. A určite by som chcel byť profesionálny kaderník, o ktorom by sa vedelo. V súťažnej prehliadke Svadobné dni a beauty prebiehalo zápolenie v niekoľkých kategóriách. Kaderníci súťažili buď priamo pred porotou, alebo poslali fotografie z prípravy účesu i finálneho výsledku. Michalovský študent využil druhú možnosť. Porota ocenila nielen originalitu a náročnosť účesu, ale aj celkovú výzaž, ktorú rovnako zabezpečil Jan Zolota. Keď sa povie lyžiarsky výcvik, napadne nám zima, zábava a lyžovanie. Na čas strávený so spolužiakmi a učiteľmi sa nezabúda, aj preto sú lyžiarske obľúbené aj dnes. Tradície pravidelne chodiť na lyžiarak si uchovávajú mnohé základné a stredné školy. Iba nedávno ho napríklad absolvovali vo Vyšných Ružbachoch žiaci zo základnej školy Závodov. Mali sme tam 20 žiakov, 109 bolo pokročilých lyžiarov, traja boli slabší lyžiari, no a 8 začiatočníkov, ktorí, dá sa povedať, že prakticky nikdy nestali na lyžiach. Niektorí sa tak počas týždňového kurzu v lyžovaní zlepšili a iní sa dokonca lyžovať naučili. Ja som nevedel, som nikdy v živote nestal na lyžiach. No vidíš to, a ako ti to šlo? Naučil si sa na konci lyžovať? Áno, ale kedy som sa bal ísť do toho strmšieho svahu, no tak som musel ísť pomalšie. Sám by som sa to asi nenaučil a tak som videl, ako spolužiaci vedia, tak som sa zdokonalil. Ja som sa skôr zdokonalila, som bola v prvej skupine. Som vedela lyžovať už aj predtým a tam som sa naučila lepšie. Môžem ako vedúci lyžiarskeho výcviku zhodnotiť, že to bol veľmi vydarený výcvik. Boli sme spolu aj so školou, základnou školou z Jakubán a lyžiarsky výcvik nie len o lyžovaní, ale aj o spoznávaní nových priateľov. Tešila som sa strašne na lyžiarsky a naučila som sa lyžovať. Zlepšila som sa. To bol najlepší, by som povedala. Všetci sa zhodli na tom, že okrem samotného lyžovania bola aj atmosféra, svahy a počasie na jednotku. Bez pochyby by si tak školáci lyžiarsky zopakovali. Dôležité je však nielen sa naučiť na lyžiach stáť, ale aj správne sa lyžovať. Nie je pluh ako pluh, nie je jazda po spadnici ako jazda po spadnici, takže preto je dôležité, aby sa deťom hlavne v tom rannom veku venovali odborníci a tréneri, ktorí tomu rozumejú. Technika lyžovania je rôzna. Veľa tak závisí nielen od dieťaťa, ale aj od inštruktora. Je dobre vyhľadať lyžiarske kluby, ktoré sa tejto technike venujú a treba myslieť na to, že je to dlhodobý proces, že nikto nedokáže naučiť dieťa behom dvoch, troch tréningov, aby jazdil ako Hermann Mayer. Hej? Takže je to dlhoročný vývoj, veľa cvičení, predchádza tomu aj kondičná, koordinačná príprava na suchu. Zápas Good Angels Košice USK Praha bol pre domáci tým euroligovou rozlúčkou s fanúšikmi v Infinity aréne. V 11. kole však zverenky Maroša Kováčika nestačili na český celok, s ktorým prehrali 70-74. Košičanky si pripísali na svoje konto 9. prehru v skupine, no tentoraz hráčkam slovenského majstra niečo vyčítať. Po výbornom výkone v prvej štvrtine, ktorú vyhrali o 6 bodov a polčasovom výsledku 36-38, boli stále v hre o tretie víťazstvo. Navyše, keď po 30 minútach svietil na ukazovateľi stav 56-52 pre zverenky Maroša Kováčika. Potom ale niekoľkokrát zaúradovala píšťalka talianského arbitra Lorenza Baldiniho a bolo po nádejach na úspešný výsledok. Dovolím si tvrdiť, že ten zápas bol ovplyvnený rozhodcami. Proste, ja som ešte nevidel, že by takýmto spôsobom pískali rozhodcovia, takto ovplyvnili zápas. Z toho som na tejto úrovni trošku rozčarovaný. Po štvorbodovej prehre si servítku pred ústa nedávala ani kapitánka Zuzana Žirková, ktorá pod európskymi košmi zažila už všeličo. Škoda toho konca, ale samozrejme ešte je škoda toho, že keď rozhodcovia sa snažia byť režisérmi zápasu. Tréner Maroš Kováčik je známy svojím emotívnym správaním na lavičke Good Angels. Tentoraz však jeho reakcie v zárodku tlmilo rozhodcovské trio. My s tým nič nespravíme, proste tí rozhodcovia sem prídu a oni po prvej komunikácii vám ukážu oficiálne varovanie a pri tom normálne rozprávate a nakoniec vás zarežú umyselným faulom, ktorý nebol umyselný faul. A hovorím, ja som z toho rozčarovaný a
neviem, či z toho niečo bude alebo nebude, ale keď takto sa má rozhodovať na takejto vysokej úrovni, tak je to hanba pre FIBU. Po týchto slovách možno FIBA bude konať, ale inak ako predpokladá Maroš Kováčik, kritika do vlastných radov sa nepáči žiadnemu riadiacemu orgánu, Európsku basketbalovú federáciu nevinímajúc. Je ináč veľmi divné, že po zápase s Kurskom doma, kedy nám pískal pán rozhodca Baldini, sme dostali pokutu za správanie a myslím si, že dneska ju dostaneme opäť a je divné, že je tu ten istý rozhodca a nemyslím si, že jeho nominácia dneska bola náhodou. Takže... Družstvo USK Praha sa po výhre nad Košicami dostalo na tretiu priečku A skupiny za vedúci Jekaterinburg a Dynamo Kursk. Vedeli sme, že musíme vyhrať vzhľadom na situáciu v skupine. Vedeli sme, že chceme vyhrať, pretože momentálne tá perióda, ktorú hráme od nového roku, nie je najlepšia a potrebujeme sa odraziť od zlých výkonov k lepším a vrátiť sa na hru, ktorú sme hrali na jeseň. Čiastočne sa nám to darilo a v závere väčšou skúsenosťou a prehľadom a samozrejme aj bojovnosťou sme ten zápas od tých pár bodíkov uhrali. V niektorých fázach zápasu zverenky Natálie Hejkovej strácali pôdu pod nohami, no v rozhodujúcich momentoch si udržali chladnú hlavu, keď dôležité koše strieľala Srbka Sonia Petrovič. Celý zápas bol dosť vyrovnaný bála som sa jedine o to, že stratia moje hráčky dôveru vo svoj výkon a že začnú hrať ustráchanie, čo sa nám darilo v posledných dvoch zápasoch. A našťastie toto je už za nami a aj keď to nebolo basketbalovo nejako dobré, tak tá bojovnosť tam bola a nakoniec aj správnejšie riešenia záverečných situácií. Natália Hejková na jednej a Zuzana Žirková na druhej strane palubovky, to je realita súčasných dní. Pred rokmi v drese Ružomberka boli práve tieto dve basketbalové legendy pri zrode najväčších úspechov družstva MBK. Zuzana dneska spolu s Langhorn je líderkou tohoto tímu a keď hrá ona dobre, tak hrá aj celý tím a dneska hrala dobre. Hráčky USK Praha čakajú ešte dve stretnutia A skupiny. 11. februára na domácej palubovke privítajú ruský Dynamo Kursk a 18. cestujú do Montpellier na súboj s francúzskym majstrom. 21 mužstiev na medzinárodnom halovom turnaji sa len tak často nevidí. Výnimkou bol turnaj fansklubu MFK Košice, ktorých členov môžete počas sezóny stretnúť skôr v hľadisku štadióna v Čermeli ako na palubovke našich hál. Kto čakal emócie podobné tým hľadisku futbalových štadiónov, musel byť sklamaný, keďže hráči sa venovali predovšetkým hre a svojimi výkonmi sa snažili priblížiť mužstvám, ktoré počas sezóny povzbudzujú. Na troch ihriskách sa striedali mužstva v štyroch skupinách, nechýbali ani hráči z Prahy, i preto mal turnaj medzinárodný punc. Okrem usporiadajúceho mužstva vybehli na palubovku aj futbalisti z východu Slovenska, či už z Rožňavy alebo z Michaloviec. V zostave však všetko boli priaznivci fanklubov, čo dalo celému podujatiu dramatický náboj. V čase turnaja chýbali v hľadisku hráči MFK Košice, ktorí sú momentálne na hernom sústredení v Turecku. V uplynulých rokoch však svojimi pokrikmi vedeli dostať hráčov fanklubov do poriadneho varu. Dramatické boli predovšetkým súboje o medailové pozície. Obhajca minuloročného prvenstva Grobary Košice obsadili tretiu priečku. Vo finále boli napokon úspešní hráči pražskej Sparty, ktorí zdolali hokejových fanúšikov HC Košice a z východu Slovenska si domov odniesli víťaznú trofej. Cieľom Ultras Košice Cupu je spomienka na tragicky zosnulú košickú fanúšičku Katarínu Gorejovú i upevnenie priateľských vzťahov jednotlivých slovenských fanklubov. Po správach a športe nasleduje víkendová predpoveď počasia. V sobotu od západu bude zasahovať do strednej Európy výbežok vyššieho tlaku vzduchu. V noci má byť jasno až polojasno, ojedinele slabé sneženie z nízkej oblačnosti. Najnižšia nočná teplota minus 5 až minus 11 stupňov. Prevažne severný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 20, na juhovýchode 25 až 40 km za hodinu. Cez deň jasno až polojasno, dopoludnia v dolinách ojedinele zamračené nízkou oblačnosťou a hmlisto. Ojedinele slabé sneženie. Najvyššia denná teplota minus 2 až plus 4 stupne. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 5.
Severozápadný až severný vietor o sile 5 až 25, v nárazoch ojedinele zosilne až do 50 km za hodinu. V nedeľu prenikne od severu nad naše územie studený front. V noci bude veľká oblačnosť s teplotami minus 3 až minus 8, v horských dolinách a kotlinách minus 9 až minus 14 stupňov. Cez deň takmer na celom území snehové prehánky, na severe aj trvalejšie sneženie. Denná teplota minus 2 až plus 3, na severe miestami minus 5 stupňov. Spočiatku mierny severozápadný vietor postupne zosilne na 25 až 45 km za hodinu. Toľko predpoveď počasia, dovidenia.